Nie patrzy na chłopów, czy to miał pani odradzić. Najwięc. Ach, nie do chwili, nie sa o sobie postarać. A nie zawisli na nikomu. Wszystkie żeńskie, złe żeńskie własności, hej? Většinou ženy mieszkają, většinou ženy nie widzą sa o sobie postarać. Tak to w dnešnej dobie to naopak. Že chłopy mal być. Sú takí oni metrosexuálni nejakí. Si s ním v pohode, alebo že? Ne. Taký, že akože príliš... mám kamošov, mám určite kamošov, ale to je proste to. Aby sa chlap ešte chystal, alebo ofinkoval sa tam, dal si obočie, tie hodiny a to nie. To bolo si. A čo si vážiš na chlapoch? Čo budeš oceniť? Čo budeš oceniť? Keď nenehávajú všetko na babe. To je žena. No. Že vedia vymysleť aj niečo. V dnešnej dobe je to tak, že všetko baba spraví vymysleť. A aký si má najdlhší vzťah? 3 roky. A najkračší? Najkračší 2 mesiace asi. Ale tak práva láska na tento prážak, to bolo v Anglicku. To bolo 3 roky, no to bolo také asi najkračšie. Ktoré ma veľa naučilo. Precestovala si veľa? No viac nie, áno. Ale to Anglicko asi je. A máš ešte také, že ideš na dovolenku si láhnuť na pláž a ležať, alebo ideš teda do Francúzska a chceš vidieť všetko a to? Také poznávacie viac, hej? Poznávacie, hej. A taká vec na krajina, ktorú chceš pozrieť, že tam chceš ísť preto, že aká tam je kultúra, alebo chceš vidieť, ako to vyzerá? Nie, že nie je dovolenka Bali tam, ale niečo také, kde som si určite ísť pozrieť. Chceš nejaké Thajsko, alebo ja neviem čo. Kde sa chcem ísť pozrieť? Austrália. Austrália, hej? To je môj sen, teda v Austráliu sa chcela strašne Sydney, alebo proste Miami, alebo tam niekde. Aha. Nejakých tých klokanov skúpiť. Tam je zakázané, teda, keď máš sex s klokanom v Austrálii, tak pôjdeš na súd, a keď povieš, že si bola opitá, že si proste nevnímala, tak za to nemáš nič. Ani pokutu, ani nič. Stačí sa vyhovoriť na alkohol a môžeš sexovať s klokami. Kde by si chcela vedieť, hej? Mali sme teraz taký článok. A o najšielenejších sexuálnych zákonoch. No? No tak priebežne všetko napadá, ja som si to... Čo by som stane? Nepoznačila ani? To je tá príprava, super. Keď staneš od 15 minút už si na zastávke, ale to by si vedel. Čo by si o sebe povedala? Keby si sa mala zhodnotiť jednou vetou, čo by si o sebe povedala? Čo by som povedala? Môžem povedať to isté, čo som povedala? Že sa sama sebou. Že absolútne neriešim. Či proste jak vyzerám, alebo tak. Že okej, okay, dokážem sa obnieť, všetko v pohode, ale že by som to nejak prehaňala, to nie. Mm-hmm. Som proste tak, jak sa ja vedem.